Milí priatelia, ja vás vítam na tohtoročnom predposlednom literárnom stretnutí tu v Slovenskej knižnici pre nevidiacich, kde sa stretávame pravidelne a som veľmi rada, že ste prišli aj na dnešné stretnutie, keď máme možnosť privítať medzi nami naozaj vzácneho hostia a hostia, ktorý snáď asi prvýkrát môžem povedať, že tu máme historika a nie len historika, ale aj spisovateľa, čiže dva v jednom. A ja som s prekvapením zistila teda, že nepíše len historické knihy, publikácie a že nepublikuje len historické články, ale že je naozaj spisovateľom, ktorý publikoval v prestížnych literárnych časopisoch tu na Slovensku, vrátane Rhomboidu, Rák, Praktal a tak ďalej. Okrem toho napísal prozaické knihy, ktoré nie sú historické, ale teda dovoľte, aby som vám konečne predstavila, prezradila jeho meno. Srdečne medzi nami vítam Martina Furmaníka. Dala som to vysloviť jemu, pretože sme mali s Maťkom takú milú príhodu, že sa poplietlo meno a že Martin Kormaník. Tak sme sa smiali, hľadali sme Martina Kormaníka a Maťo zrazu príde a hovorí, že to je Martin Furmaník. No, takže aj takáto veselá príhoda bola predtým, než sa tento klub uskutočnil a som veľmi rada, že ste prišli a že ste zvedaví na to, o čom dnes bude náš hosť rozprávať a ja tiež. Keďže mám veľmi blízky vzťah k inštitúciám, ktoré sa zaoberajú práve históriou a celý život, keďže ako novinárka robím tú kultúru, tak som tie múzeá navštevovala. Spišské múzeum, teda naše v Spišskej Novej Vsi, múzeum Spiša mi je veľmi blízke. Takže srdečne vás vítam medzi nami. Tak ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do vašej krásnej knižnice. Ja asi hneď na úvod teda, keď vás začnem spovedať, tak sa budem pýtať aj to, že ako a kedy ste zistili, že práve tá história je vám natoľko blízka, že sa chcete ňou zaoberať celý život a že chcete dokonca písať historické knižky? Tak k histórii ja som sa dostal už v detstve, dá sa povedať, najskôr prostredníctvom hradov, čiže v podstate už od malička ma zaujímali hrady aj kvôli tomu, že s rodičmi teda navštevovali sme hrady rôzne, aj také zachované, aj zrúcaniny. Obzvlášť ma bavilo po tých zrúcaninách napríklad chodievať, že tam vlastne si človek domýšľal možno, ako to niekedy vyzeralo. Čiže to bolo také prvotné cez tie hrady a potom už keď som bol starší, tak som sa postupne dostával aj ku ďalším oblastiam histórie. Napríklad prvá, druhá svetová vojna, aj rôzne oblasti 20. storočia. No a tak ma to bavilo, že nakoniec až na strednej škole som si povedal, že chcem sa tomu venovať aj profesionálne v budúcnosti, tak preto som to aj nakoniec vyštudoval tú históriu. No, ale napriek tomu, že sa mnohí teda historici venujú tej histórii, tak nenapíšu hneď knihy. Ja si myslím, že to nie je nejaké pravidlo. Takže kedy vo vás skresla tá myšlienka, že áno, že chcel by som to dať teda aj do knihy a napísať niečo? Tak u mňa sa to tak prepájalo v podstate od detstva aj vždy som chcel mať niekedy svoju vlastnú knihu, najskôr teda historickú, čiže naozaj keď ešte v detstve teda som si vlastné nejaké knihy vyrábal, robil, vlastne som to lepil dokopy, čiže to bol možno môj nejaký sen, akože aj od detstva niekedy mať nejakú svoju vlastnú knihu. No a potom neskôr, samozrejme, čo sa týka tých historických kníh, tak ako prvé bola kniha Spiš a vznik Československej republiky, ktorá teda vyšla
pri príležitosti z tého výročia vzniku Československa v roku 2018 a tá vlastne vychádzala z mojej dizertačnej práce, čiže to bola taká teda prvá historická kniha, ktorú som vydal a potom postupne prichádzali aj ďalšie v spolupráci s kolegami. Prezraďte, aké je pracovať na takej knihe. Človek vlastne musí zbierať tie fakty, musí dbať o to, aby nebolo niečo naopak, alebo aby to nebolo nesprávne, takže overuje, preveruje a tak ďalej a musí mať samozrejme aj, myslím si, že veľké znalosti z tej histórie. Takže aké je vôbec písať takú knihu? Áno, samozrejme, na to je dobré aj to štúdium histórie, aby človek sa naučil chápať aj tie súvislosti, ten kontext, pretože keby niekto, kto sa tomu viac dlhodobejšie nevenuje, prišiel by napríklad niekde do archívu, aj tuto v Levoči je archív, dali by pred neho nejakú škatuľu s archívnymi dokumentami, ktoré majú 200-300 rokov a mal by v tej škatuli nejakých 500 listov papiera a v rôznych jazykoch, dajme tomu, a aj kľudne aj v slovenčine, tak jednoducho bol by v tom stratený, nevedel by, čo má s tým robiť. Čiže aj na toto vlastne je dobré to štúdium histórie, že možno niekto si povie, že môže byť každý historik ako aj v nejakých iných oblastiach života. Máme možno nejakých odborníkov na všetko, ale podľa môjho názoru, keď niekto naozaj profesionálne aj takto odborne chce sa niečomu venovať, tak mal by mať aj nejaký ten študijný základ v takýchto veciach. No a naozaj, čo sa týka písania tých historických kníh, tak naozaj dôležité, keď chceme s kolegami aj s ďalšími písať odborne, vedecky a zároveň aj prístupne čitateľsky ľuďom, tak jednoducho je dôležité, aby sme vychádzali z tých archívnych prameňov, čiže to je ten základ pre nás historikov ísť do toho archívu a skúmať priamo tie historické pramene. Samozrejme s tým, že využívame aj literatúru, ktorá bola k danej téme už využitá, pretože nikdy to nie je tak, že človek stavia na zelenej lúke, ale vždy musí si aj porovnať s nejakými inými historikmi, čo kto ku tej téme napísal. Čiže to je vlastne, dá sa povedať, aj z jedného, aj z druhého nejaká kombinácia, ale naozaj základ odborného historického výskumu je ten výskum v archívoch. A na základe potom už keď teda aj ja alebo aj kolegovia, keď sme niečo zistili v tých archívoch alebo aj v tej literatúre, tak na základe toho už potom vieme napísať aj tú knihu, ktorá je už ten výsledný produkt. Ale tá najnáročnejšia práca je tá príprava tých všetkých podkladov a dá sa povedať, že už to samotné napísanie knihy, keď už človek má všetky tie podklady, ako keby trvá možno aj najmenej. Čiže naozaj je to dlhodobý proces, kým si človek povie, že idem robiť nejakú tému, písať na nejakú tému, až kým nakoniec drží v ruke tú vytlačenú knihu. A je to taký adrenalín, ako keď športovec podáva výkony, alebo akým spôsobom cítite takú nejakú eufóriu pri tom písaní? Lebo to písanie človeka aj nejakým spôsobom naplňa, uspokojuje, takže aké sú tie vaše pocity? Tak je to asi možno iný trochu adrenalín ako u športovcov, ale napríklad u historikov je to tak, možno, že dá sa povedať, že niekedy sa nám podarí prísť na nejaké nové veci alebo nové súvislosti. No a vtedy dá sa povedať, že tá história je ako keby čiatočne nejaká detektívka. Takže aj toto ľudí baví na tom, robiť tú históriu, skúmať a tak ďalej, že vlastne objavuje veci, ktoré možno predtým neboli. Mňa prekvapilo, lebo ja som si myslela pôvodne, že ste Spišiak, ale vy pochádzate zo Žiliny, ale potom ste sa dostali vlastne na Spiš a aký je váš vzťah ku Spišu? Ja som sa narodil v Žiline z toho dôvodu, že moja mama je zo Spišských Vlách a môj otec je z Kisúc, z Čace a pracoval vtedy v Žiline, preto sme teda bývali v Žiline, tam som sa narodil. Ale potom, keď som bol trochu starší, tak s rodičmi sme sa presťahovali naspäť teda na Spiš, najskôr v Spišských Vláchoch sme bývali, potom
v Danišovciach a nakoniec teda bývam ja už teda s rodinou, s manželkou, s deťmi v Spišské Novej Vsi, čiže takouto okľukou som sa dostal na Spiš, ale odjak živa tým, že mama je zo Spišských Vlách, tak vždy som bol polovičný Spišiak. Ale na gymnázium ste chodili tu, do Levoče. Áno, do Levoče. Takže ako vás zavialo tu do Levoče na gymnázium? Že prečo nie napríklad Spišská Nová Ves? To už ani celkom si nepamätám, za akých okolností to bolo. Chcel som jednoducho študovať na gymnáziu a asi v tom čase nejako ma zaujalo toto gymnázium, takže tu som sa nakoniec dostal a som aj rád, lebo toto gymnázium si myslím je aj kvalitné a samozrejme človek má po rokoch aj tie spomienky na študentské časy, aj Levoča je pekné mesto, samozrejme ako študent som tu strávil tie 4 roky, takže mám len tie najlepšie spomienky aj na gymnázium, aj na Levoču. História vie byť taká neverná, povedala by som, lebo stále tie fakty sa menia, niečo sa, ako ste naznačili a povedali, objavuje a možno, že sa istým spôsobom preverujú tie dejiny, takže aké je to pátranie po tých súvislostiach, po odhaľovaní vlastne nových faktov a vlastne stále sa dozvedáme, že áno, toto už v učebnici napríklad nie je platné, ale platí to. Takže čomu vlastne ten človek má veriť? Ja si myslím, že tie nejaké základné fakty, ktoré sú v učebniciach, v dejepise, tak tie veľmi sa nemenia, ani tie sa nebudú meniť, ale skôr sú to nejaké fakty, ktoré sú na nejakej lokálnej úrovni alebo možno nejakého menšieho významu, čiže keď niekto príde alebo niekde v bulvári napríklad s nejakým bombastickým vyhlásením, áno, idú sa prepísať učebnice dejepisu, takže ja toto vždy beriem s takou rezervou, takže keď niekto s niečím takým príde, tak je to skôr snaha nejako zaujať, lebo ako v učebniciach máme, že dajme tomu druhá svetová vojna začala 1. septembra 1939 a tie ďalšie okolnosti okolo toho, tak to sa nebude nikdy meniť, stále to bude v učebniciach, ale keď som možno spomínal, že prichádzame aj na nejaké nové veci alebo korigujeme to, čo bolo minulé, tak naozaj týka sa to najmä napríklad aj tej lokálnej histórie, lebo môžem ja povedať hlavne za lokálnu históriu, lebo venujeme sa dejinám Spiša aj s kolegami. Poviem ako príklad možno za seba. V minulosti teda sa hovorilo, niektorí historici teda tvrdili, že v roku 1918, keď vznikala Československá republika, tak vlastne, že bola vyhlásená aj Spišská republika. Možno takéto niečo ste počuli. No ale ja svojim výskumom som prišiel na to, že nebola vyhlásená, ale iba ju pripravovali, že má sa vyhlásiť. Čiže na základe nejakých možno neúplných faktov, dokumentov, tí historici predo mnou možno si domysleli, že bola vyhlásená, alebo nie celkom dobre si interpretovali tie dokumenty, ktoré mali pred sebou, ale naozaj ja som dosť tomu ako venoval času. A naozaj som prišiel na to aj na základe toho, že v dobovej tlači v žiadnej či nemeckej, maďarskej alebo československej v súčasnosti nikde nebola o tom zmienka, ale naozaj je faktom, že sa to pripravovalo, ale sa to neuskutočnilo nakoniec. Čiže to ako príklad môžem povedať, že aj v súčasnosti, aj v budúcnosti to stále bude, že my historici takýmto spôsobom môžeme korigovať to, čo tí historici pred nami, teda vlastne na čo oni prišli, ale nikdy to nebude niečo veľké, závratné, ale vždy to budú možno také jednotlivé veci, ale aj to je dôležité, aj na tom sa posúvame ďalej a podľa mňa aj to je podstatné, aby sa neostávalo pri tých nejakých stálych tvrdeniach, ktoré dookola sa preberajú, ale aby sa tie tvrdenia takto opravili. A takýchto vecí je viac, aj kolegovia poprichádzali na nejaké nové veci, ale naozaj ako jeden príklad by som možno toto uviedol.
Ja využijem tú príležitosť, že sa rozprávam s historikom a opýtam sa vás na taký názor, lebo veľmi známym popularizátorom histórie bol pán Dvořák, s ktorým som mala možnosť tu v Levoči do okolností aj robiť rozhovor. A ako sa pozeráte na takýto typ interpretácie histórie vy? Pretože ja som sa často v médiách stretla s takým aj spochybňovaním takejto formy popularizácie histórie. Tak čo sa týka Pavla Dvořáka, tak ako každý historik, aj u ňoho mohlo sa stať, že prišiel s nejakým tvrdením, ktoré potom niekto vyvrátil, ale vo všeobecnosti on určite nedá sa spochybňovať ako celok jeho dielo, to v žiadnom prípade, pretože on, aj keď teda tie svoje diela mal popularizačné, ale vychádzal naozaj z prameňov aj z dovtedajšej literatúry, čiže ja by som to nejako neodsudzoval a naozaj ja aj tiež ďalší moji kolegovia určite ho uznávame ako asi najvýznamnejšieho popularizátora histórie a je pre nás, aj pre mňa určite dôležité, aby bola aj tá popularizácia histórie, aby jednoducho nevydávali sa len odborné knihy, štúdie historické. Aj tie sú samozrejme dôležité, aj ja ich vydávam, aj ďalší kolegovia, ale popri tých odborných vedeckých prácach historických, samozrejme dôležité sú aj popularizačné knihy, aby tie výsledky výskumu aj široká verejnosť sa mohla dozvedieť a nejako postupne možno aj do tých učebníc, aby sa možno to nejako aktualizovalo. Ako som spomínal, nie úplne prerábať tie učebnice, ale možno doplniť nejaké veci, ktoré možno doteraz sa prehliadali. Čiže toto je možno problém učebníc dejepisu, aby som ešte možno k tomu odbočil a potom sa vrátim k tej popularizácii. To ešte by som odbočil ku tým učebniciam. Nie je problém ten, že možno nejaké nepravdy sa v nich píšu, ale skôr by som povedal, že prehliadajú sa v nich nejaké fakty, udalosti, ktoré podľa môjho názoru tiež sú také podstatné, že by mali byť v učebniciach. Čiže skôr je tá vec, že tam možno aj niečo chýba. A keď sa vrátim ku tej popularizácii, tak naozaj pre mňa je dôležitá tá popularizácia histórie a kvôli tomu teda ja aj s ďalšími kolegami, najmä teda s kolegom Mírom Števíkom, píšeme a vydávame popularizačné historické knihy o Spiši. Ja teda najmä o Spiši, ale popri tom mám popularizačné historické knihy aj na iné témy zo svetových slovenských dejín. Jednoducho, keď ma niečo zaujíma, tak píšem aj o tom, čiže naozaj je pre mňa určite dôležité, aby boli aj popularizačné knihy, teda literatúra faktu, pretože prostredníctvom toho aj široká verejnosť sa dozvedá o svojej histórii, či už slovenskej, alebo aj lokálnej, a to je podľa mňa veľmi dôležité. Vy pracujete v Múzeu Spiša, v Spišskej Novej Vsi. Je to pozícia, ktorú ste si predstavovali, keď ste doštudovali a ste spokojní a zároveň čo všetko tam robíte? Tak tým, že ja som študoval históriu, vždy som chcel byť historik, tak vždy som teda mal predstavu, aby som v budúcnosti pracoval v tejto sfére a je teda viacero možností, ako sa môže uplatniť historik. Môže teda pracovať napríklad v Slovenskej akadémii vied alebo na niektorej univerzite na Slovensku, ale prípadne aj niekde v archíve alebo v múzeu. Takže tých možností bolo viac a ja som sa snažil, aby aspoň jedna z tých možností sa mi podarila, aby naozaj som sa venoval tej histórii a som rád, že sa mi podarilo teda to, že pracujem v Múzeu Spiša v Spišskej Novej Vsi a tam som teda ako historik a ako to už býva niekedy v takýchto inštitúciách, tak mám aj iné funkcie, tiež som aj ako archivár tam a aj knihovník teda, takže dá sa povedať, že tak trochu sme aj kolegovia, pretože mám na starosti knižnicu Múzea Spiša, ale tiež som aj historik, keďže som to vyštudoval a tiež tam teda
spolu s kolegami robíme aj tie historické výskumy, ktorých výsledkom potom sú tie knihy, aj výstavy a ďalšie podujatia. Ja sa opýtam aj na tú vašu spisovateľskú dráhu, ktorá sa týka ale skôr tej literatúry, nie histórie. Takže vy ste publikovali v časopisoch, ktorých kedysi sme aj my s Jankom začínali. A predstavte teda tie svoje literárne počiny a ako sa to stalo, že aj do tejto oblasti ste zašli. Áno, tak čo sa týka tej prózy, tak tam to bolo trochu neskôr, ako čo sa týka histórie, tak história ma teda bavila v podstate od útleho detstva, ale neskôr som sa dostal aj ku tej próze a dá sa povedať od nejakých 17, 18, 19 rokov a odtedy píšem aj tie poviedky, aj nejaké dlhšie nejaké útvary. Ale čo sa tých poviedok týka, tak zatiaľ v tom sa mi tak asi najviac darilo, ako ste spomínali, teda v tých literárnych časopisoch mi boli publikované tieto poviedky. No a keď už bolo celkom dosť tých poviedok a keď som si povedal, že teda ich uverejňovali aj v tých časopisoch a na základe toho asi zhodnotili, že asi to stojí za to, tak keď sa nazbierali tie poviedky, tak povedal som si, že by bolo dobre ich vydať spoločne ako knihu, ako zbierku poviedok. A táto kniha má teda názov Sám v dave a dá sa povedať, že je to celkom čerstvá novinka, vyšla v auguste tohto roku vo vydavateľstve Marenčín. No a tak symbolicky možno som sa rozhodol, že je rok 2025, takže bude tam 25 poviedok, takže je to taký výber z mojej poviedkovej tvorby za tých 18 rokov, lebo ako hovorím, možno od 18 rokov tie poviedky priebežne píšem, samozrejme nie každý deň. No ale ako hovorím, je to taký výber, pretože tých poviedok som samozrejme napísal viac ako 25, ale snažil som sa tam teda dať hlavne tie poviedky, ktoré v tých literárnych časopisoch vyšli a plus ešte aj nejaké ďalšie, o ktorých som si myslel, že tiež by stáli za to, aby boli v tejto knihe. Máte za sebou aj nejaké literárne súťaže? Párkrát som sa zo začiatku hlavne zúčastňoval nejakých literárnych súťaží, ale nejako bez výsledkov, tak potom som to nechal tak a potom som práve teda posielal do tých vlastne literárnych časopisov. Ale čo sa týka nejakých súťaží, možno takto by som spomenul skôr tie historické knihy, aj ku tým možno ešte sa konkrétnejšie dostaneme, ale napríklad minulý rok, čo máme spoločnú knihu Dejiny Nemcov na Spiši s kolegami, tak za to sme teda dostali prémiu literárneho fondu a taktiež aj prvé miesto v súťaži Kniha roka Prešovského kraja. To blahoželám. Ďakujem. Mohli by ste nám niečo prečítať teda z tejto novinky, ktorú ste teraz spomenuli? Môžem, áno, samozrejme. Mám tu aj dlhšie, aj krátšie poviedky, tak mohol by som nejakú krátku, ale myslím si, že celkom úderná tá poviedka. Hneď ju nájdem. Takže táto poviedka má názov Aspoň raz. Aspoň raz by som chcel ešte vybehnúť na čebrať. Pomyslel si Karol a otočil hlavu smerom ku kopcu, na ktorý liezol ako malý chlapec. Ničím iným už hýbať nemohol. Sily ho celkom opustili. 2 roky ležal nehybne na tejto posteli. Pred mesiacom, pár dní po 84. narodeninách, do jeho jednotvárneho života vstúpila kyslíková maska. Aj teraz ju mal na tvári. Do žily mu cez kanilu prúdila priezračná tekutina. Nevedel, čo to je a ani ho to nezaujímalo. Na chvíľu sa pri ňom zastavila sestra, aby zistila, či je všetko v poriadku.
Chytila jeho studenú zvráskavenú ruku, usmiala sa a odišla. Znova zostal sám, tak ako po väčšinu času. Za oknom poletoval sneh. Pod bielou prikrývkou bol aj jeho milovaný čebrať. Karolovi pri pohľade naň mocne zovrelo srdce. Po líci mu stiekla nepatrná slza. Aspoň raz. Už sa stmievalo, keď po chodbe domova sociálnych služieb kráčala vrchná sestra. Telefonovala s kamarátkou. Pravdepodobne si rozprávali niečo veľmi zábavné, pretože sa zachádzala od smiechu. Dobrú náladu jej však náhle zrušil zlovesný zvuk. Sestra zložila a okamžite sa rozbehla za zvukom. Bol to zvuk odchádzajúceho života. Pán Mráz, vykríkla, keď vletela do dverí miestnosti, v ktorej ležal Karol. Kým prišla k posteli, zvuk sa dostal do jedného tónu. Vedela, že je koniec. Na takéto niečo bola za tie roky už zvyknutá. Aj tak, ale zostala na chvíľku v nehybnom rozjímaní nad pominuteľnosťou života. Z úvah ju však vytrhlo čosi nezvyčajné. Karolove nohy trčiace spod paplóna. Niečo sa jej na nich nezdalo, ako by boli od snehu. Potom si všimla snehové stopy na podlahe. Viedli k dverám miestnosti. Otvorila ich a videla, že smerujú k východu z budovy. Keď z nej vyšla a zaostrila zrak do metelice, spozorovala, že stopy vedú do kopca. Nevedela si to vysvetliť. Neveriacky krútiac hlavou sa vrátila do Karolovej izby. Zahľadela sa do jeho pokojnej vráskavej tváre. Mal na nej široký úsmev a neprítomný pohľad upretý k vrchu svojho detstva. To bolo také smutné, ale za akého človeka sa vy považujete? Ste humorista? Máte zmysel pre humor a máte rád humor? Tak ja si myslím, že mám aj zmysel pre humor. Vybral som možno takúto smutnejšiu poviedku, ale možno ukončenú takým možno nejakým náznakom magického realizmu a možno aj trošku takou nádejou na konci, že v podstate možno neskončilo to až zle, ako sa možno zdalo na začiatku. A aj v tejto knihe nie sú iba takéto poviedky, ale naozaj je tam takáto zmes, že niektoré sú možno také negatívnejšie ladenie, niektoré pozitívnejšie. No a niektoré poviedky majú až tak nejaký nádych čierneho humoru alebo cynizmu, čiže je to rôzne. Takže aj v tomto je to takto. No aj tie poviedky vlastne, keď podľa toho, ako som písal v nejakom rozpoložení, keď som mal nejakú myšlienku na nejakú tému, čo možno som si všimol v mojom okolí alebo celkovo v spoločnosti, tak nejak takto som sa to snažil prozaicky zachytiť, takže aby sa nezdalo z názvu tej knihy Sám v dave alebo tej poviedky, že nie je to nejaké depresívne. Je tam možno spoločná čiastočne tá téma osamelosti, ale tie poviedky sú naozaj rôznorodé a dá sa povedať, že nejaká štipka humoru tam je, alebo v niektorých možno aj viac. A tá nádej tam teda som sa snažil vlastne aj pomedzi tú osamelosť, možno niektoré depresívne texty aj tú nádej vložiť. Je tá osamelosť, myslím si, že aj taká častá téma, možno aj v poézii, alebo smútok ako taký. Čiže tá inšpirácia prichádza, ale je niečo, čo je v nás a čo nás možno niekde v podvedomí prenasleduje. Ako vnímate vy osamelosť človeka v dnešnom svete? No veď to je možno aj odraz, prečo niektoré poviedky aj takto píšem, že vnímam to aj možno aj v blízkom, aj v širšom okolí, aj v spoločnosti, že niektorí psychológovia a psychiatri hovoria dokonca až o epidémii osamelosti
Je iné, dá sa povedať, treba rozlišovať, že niekto môže byť sám, môže žiť sám, ale nemusí sa cítiť osamelo, a niekto možno žije v rodine, kde má ďalších rodinných príslušníkov, ale sa cíti viac osamelý ako ten človek, ktorý žije sám. Čiže toto určite takto netreba stotožňovať, ale tá osamelosť dá sa možno skôr ako keby, tá osamelosť súvisí s tými medziľudskými vzťahmi, dá sa povedať. A potom s tým súvisí aj vlastne to rozpoloženie daného človeka a samozrejme aj vplyvy tejto doby na to nejako pôsobia. Samozrejme tie sociálne siete a tak ďalej, technológie, ľudia sa možno viac uzatvárajú do seba, čo naozaj nemusí vždy súvisieť s tým, či s niekým žijú alebo nežijú. Čiže naozaj aj toto okolo seba vnímam a tiež v niektorých tých poviedkach som sa to snažil aj takto reflektovať. Čo vy a poézia? Tak ja skôr aj teda píšem tú prózu, čiže aj takto je mi bližšia, ale samozrejme, keď je dobrá poézia, tak rád si ju prečítam, ale veľmi si na to netrúfam. Občas nejaké básne som napísal, ale tie by som neposielal nikde, za tými si až tak nestojím, že sú to nejaké literárne skvosty. Nejakých pár textov som napísal na vysokej škole, keď sme so spolužiakom mali nejakú kvázi skupinu, čiže to bolo len také niečo. Nebolo to niečo vážne, čiže nejakých takých pár vecí som v živote napísal, ale toto neberem nejako vážne ako tú prózu, ale ako hovorím, rád si prečítam aj dobrú poéziu občas. Takže nie je pravda, že muži píšu len vtedy, keď sú zaľúbení? Môže byť to aj vtedy, ale samozrejme aj pri iných príležitostiach, pri nejakej inej inšpirácii. Máte aj také chvíle, popri tom všetkom, čo ste napísali, že si poviete, Bože môj, dochádza inšpirácia, čo ďalej? A ja neviem, či už vôbec niečo napíšem. Asi sa každý občas ocitne aj v takom momente. Mávali ste niečo také, alebo... Ja to mám práve naopak, lebo ja mám toľko nápadov aj či na prozaické knihy, alebo aj na historické, že neviem, že či v živote niekedy to stihnem napísať, že toho času je tak málo. Aj na prozaické knihy samozrejme mám nápady, len to je to, že s prózou je to možno a s poéziou ešte viac náročnejšie, že môže to byť možno aj kvalitné, ale tých čitateľov tam nemusí byť až toľko ako napríklad pri tej literatúre faktu. Takže, čiže aj toto možno do budúcna zvážim, teda, že aj keď niekedy niečo napíšem, nejakú prózu, že či s tým vyjdem, to ešte uvidím, ale aj na tie historické knihy, aj literatúru faktu, teda mám dosť tých nápadov a čo sa týka tej prózy, tak ja to beriem tak voľne, slobodne do toho, nikdy som sa nejako nesilil. Za tie roky, keď prišiel nejaký nápad, nejaká myšlienka na tú poviedku, jednoducho som to napísal a tak postupne sa to teda nazbieralo. Čiže čo sa týka tohto, tak určite nemám nejaké termíny, že teraz musím napísať nejakú knihu a to niekde poslať, Čiže tú prózu berem naozaj, že to je také vyjadrenie mňa a je to trochu niečo iné a som aj rád, že aj tú prózu mám popri tom mojom hlavnom, tom historickom, popri tej histórii, ktorej sa v prvom rade venujem. Ako popri tom všetkom, čo robíte, vnímate, aký majú Slováci vzťah k svojim dejinám a k histórii ako takej? Tak tiež je to rôznorodé, nedá sa to zovšeobecňovať. Samozrejme, nájdú sa aj nadšenci pre históriu, ale dá sa povedať, že v dnešnej dobe aj v súvislosti aj s inými oblastiami života dosť teda aj tú históriu už prerastajú konšpirácie, hoaxy a tak ďalej.
pretože história vždy bola dosť prepojená aj s politikou a politici vždy radi využívali, zneužívali históriu, rôzne nejaké historické výročia a tak ďalej. Čiže aj z tohto pohľadu možno vnímam v dnešnej dobe tú históriu, že aj politici, možno aj bežní ľudia si tú históriu radi tak ako keby na svoj obraz nejako prispôsobujú alebo vysvetľujú, možno zvýrazňujú nejaké veci, ktoré viac sa im hodia do toho ich obrazu a niektoré iné prehliadajú. Čiže tak by som asi bral, že v dnešnej dobe berie veľká časť ľudí históriu. Samozrejme, nie všetci, samozrejme sú ľudia, ktorí berú históriu ako snažia sa objektívne vidieť aj tie rôzne aspekty, ale pri tom všetkom dá sa povedať, že je dosť veľká časť ľudí u nás na Slovensku, ktorých história dá sa povedať, že vôbec nezaujíma a dá sa povedať, že žijú len pre daný okamih a nezaujíma ich, čo bolo pred nimi v podstate, hej, pred ešte 30-40 rokmi a to je dosť smutné, by som povedal. Máte nejaké také niečo tej histórii nevyjasnené, po čom stále patráte a nedarí sa vám to vypátrať? Nejaký fakt, alebo niečo, čo je spochybnené, alebo čokoľvek iné? Neviem, či takéto niečo je, pretože s kolegami teda hlavne v posledných rokoch aj v ďalších rokoch budeme sa venovať teda dejinám národnosti na Spiši a toto tak systematicky spracovávame. A dá sa povedať, že aj pri tom občas na niečo nové prichádzame, ale nie je asi nejaká konkrétna vec, ktorá by mi nejako vrtala v hlave. Ale možno ma niekedy niečo prekvapí, nejaké súvislosti, o ktorých ani ja som nevedel, takže to je vždy také zaujímavé. Ja by som teraz prerušila opäť naše rozprávanie a načriete aj do niečoho veselšieho v tejto knižke? Môžem aj do niečoho veselšieho. A je to, dá sa povedať, taký možno tiež smiech cez slzy, alebo naopak, pretože rád by som v tejto dobe, akú prežívame, možno prečítal aj takú spoločensky ladenú poviedku a možno niekto aj spozná v tom tú dobu, ktorú žijeme, alebo dá sa povedať vo všeobecnosti nejak tú slovenskú mentalitu, ako sme mali aj teraz, aj pred 30 rokmi. A dá sa povedať, že v niektorých veciach stále sa točíme v kruhu, nielen pred 30 rokmi, ale aj pred 100 rokmi, že v podstate tá mentalita Slovákov nejako sa nemení. A v súvislosti s tým by som teda prečítal jednu poviedku, hneď ju nájdem. To znie zaujímavo, takže vám to dovolíme. Takže táto poviedka má názov Potemkinová krajina alebo Len aby sa nepovedalo. Prázdnovce boli pomerne veľkou dedinou, ležiacou na úpätí vrchu zvaného Končista. Rieka Prostá delila dedinu na dve rovnaké polovice. Na území jednej polovice bol kostol a na území druhej zasa krčma. Ľudia sa z jednej do druhej časti mohli dostať iba plťou, ktorá pravidelne premávala medzi brehmi Prostej. Jedného dňa prechádzal Prázdnovcami miestodržiteľ Leopold. Vzácnu návštevu privítal prázdnovský starosta Timon. Vy tu nemáte most? Opýtal sa ho miestodržiteľ, keď sa plavili plťou k druhému brehu. Nemáme, stačí nám táto plť, odvetil starosta. Plť už v dnešnej dobe nestačí. Postavíte tu most, nariadil miestodržiteľ. Ale nám to naozaj stačí, netreba nám most, ohradil sa starosta. Hovorím, že postavíte most, dôrazne povedal miestodržiteľ. Páne, odjak živa tu máme plť a každý bol spokojný, naozaj neviem, či...
Povedal som, že tu bude most, a už ani slovo, zreval Leopold. Medzitým si dvaja dedinčania, čo boli tiež na plti, čo si šepkali. Timonovi sa zdalo, že hovoria o jeho zaťovi, ktorý bol pltníkom. Jeden chlap druhému povedal, že to preto nechce starosta stavať most. Timon od zlosti zaškrípal zubami. Áno, pane, postavíme tu most. Precedil medzi zuby napokon starosta a v zápätí hodil úslužný pohľad na miesto držiteľa. Na druhý deň zvolal starosta všetkých obyvateľov dediny k brehu Prostej. Vie niekto, ako sa stavajú mosty? Ticho. Nikto? V Bystričanoch majú odborníka na stavbu mostov, zvolal kdosi z davu. Bystričany boli susedná dedina. No a čože majú odborníka? Kývol rukou starosta, opovrhujúc obyvateľmi Bystričian. Na také niečo prídeme aj sami. Nie sme predsa hlupáci, aby sme nevedeli postaviť nejaký sprostý most. Na ďalší deň sa začalo so stavbou. Starosta prikázal chlapom z dediny, aby šli do lesa spíliť nejaké stromy. Koľko tých stromov máme spíliť? Opýtal sa podstarosta Tomáš. Čo ja viem, 20-30, hlesol Timon. Chlapi splnili starostovo zadanie. Spílili a doviezli z lesa 30 stromov. Naukladali ich vedľa brehu. Čo teraz? Opýtal sa podstarosta. Timon sa poškrabal po zátylku. Narežte z tých stromov dlhé hranoly, povedal po chvíli. Po jeho ďalšom príkaze v priebehu nasledujúceho dňa navozili chlapi k brehu hrbu kamenia. Bola to síce drina, ale nie až taká, ako keby kamene museli predtým lámať v kameňolome. Jednoducho si ich vzali z trosiek, ktoré zostali po malom dedinskom divadle. Budovu nedávno zbúrali, pretože do divadla už skoro nikto nechodil. Urobte z tých kameňov v rieke 2 piliere, aby sme mali na čo ten most postaviť, dirigoval v ďalšie ráno Timon. Chlapi na plť naložili niekoľko kameňov a vybrali sa do stredu rieky. Tam ich zhodili do vody. Plť potom neustále pendlovala k brehu a späť, až kým z brehu nezmizli všetky kamene. Pred zotmením sa už z rieky týčili piliere mosta. Nezdá sa mi, že by to malo byť takto. Pochybovačne si šúchal bradu podstarosta pri pohľade na 2 nesúmerné hrby kamenia. Ale čo, kývne rukou starosta. Dobre to je. V ďalšie dni a týždne kládli chlapi na piliere drevené hranoly. Práce úspešne pokračovali, keď si naraz všimli, že 2 hranoly spolu nelícujú, hoci by mali. Môže to byť aj tak? Opýtali sa chlapi starostu, dúfajúc v kladnú odpoveď, pretože sa im to už nechcelo opravovať. Hej, môže, odvetil on leda bolo. Potom poslal 2 chlapov kúpiť klince. Dal im do ruky zo pár mincí. Ale za to veľa klincov nekúpime, povedal jeden z nich. Koľko kúpite, toľko kúpite. Bude to stačiť. Vrátili sa späť s klincami, ktoré už boli použité. Navyše ich bolo naozaj málo. No, neviem, opäť krútil hlavou podstarosta Tomáš. Čo nevieš, osopil sa naňho Timon. Treba šetriť. Práce napredovali, most bol už takmer hotový, keď starosta oznámil Prázdnovčanom, že musí ísť kúpiť do Bystričian jednu dôležitú súčiastku. Toľko to bude stáť? Začudovane sa jedna Prázdnovčanka pozrela na 4 veľké mešce plné mincí v starostových rukách. Áno, toľko, odvetil on. Nehovoril si, že treba šetriť? Pochybovačne sa na Timona pozrel Tomáš. Na niektorých veciach sa nemôže šetriť. Je to súčiastka, ktorá je veľmi dôležitá pre celú stavbu. A čo to vlastne je? Opýtala sa iná Prázdnovčanka. To sa ťažko vysvetľuje. Uvidíte, keď to prinesiem. Lesol Timon a vydal sa smerom k Bystričanom. V susednej dedine sa Timon stretol so svojím starým známym Vincentom. Ten mu dal do ruky čosi, čo vyzeralo ako kovové ozubené koliesko s čudnými výrastkami. Timon Vincentovi v zápätí podal 2 mešce. Domov do Prázdnoviec sa Timon vracal až v noci. Dával si veľký pozor, aby ho nikto nevidel. Niesol totiž v rukách zvyšné 2 mešce. Niekto ho ale videl.
prázdnovský mlynár Vavrinec, ktorému to nedalo a sledoval starostu celý čas od chvíle, čo povedal, že ide do Bystričian po súčiastku. Celé to totiž prišlo Vavrincovi veľmi podozrivé a jeho podozrenie sa napokon aj potvrdilo. Na ďalší deň za účasti veľkého počtu zvedavcov vložil Timon záhadnú súčiastku do konštrukcie mosta. Nikto nevedel, čo to je a na čo to vlastne slúži, ale verili Timonovi, že je to niečo veľmi potrebné. Veď je starosta, vie predsa, čo robí. Vtedy sa ozval Vavrinec. Rozpovedal ľuďom všetko, čo v predchádzajúci deň videl. Prázdnovčania sa zdesene pozreli na svojho starostu. Ten bol spočiatku v šoku, no v zápätí sa mu tvár znetvorila v zlostnú masku. Vykrikoval na Vavrinca, čo si to dovoľuje, ako ho mohol takto nespravodlivo obviniť. Snažím sa robiť pre vás všetko, ako najlepšie viem, a toto mám za to, zmenil starosta odrazu krik v usedavý plač. Za pár okamihov chytili Vavrinca za plecia 4 najmocnejší chlapi a vliekli ho preč. Prečo mi neveríte? Kričal Vavrinec na ľudí. Naozaj si tie peniaze nechal. Nepomohlo. Ľudia uverili svojmu starostovi a Vavrinec skončil vo väzení. Čakal tam na svoj trest za nadsti utrhanie. Táto udalosť iba nakrátko prerušila stavbu mosta. V ďalších dňoch sa pokračovalo. Tesne pred koncom sa však objavili na niektorých hranoloch pukliny, ktoré tam predtým neboli. Čo s tým? Opýtali sa chlapi starostu. Ten sa zamyslel. Nejako to zatmelte a natrite ten most na čierno. Mykol napokon plecami. Most bol konečne hotový. Na jeho slávnostné otvorenie pozval starosta miestodržiteľa. Pre túto príležitosť sa všetci prázdnovčania pekne vyobliekali, svoje domy krásne vyzdobili, vstup na most ovenčili stuhami a obsypali kvetmi. Vážený pán miestodržiteľ, povedal starosta, srdečne vás opäť vítam v našej obci. Máte tú česť ako prvý sa prejsť po našom novom moste, ktorý sme nazvali vašim cteným menom. Je to pre mňa veľká podsta, veľmi pekne vám ďakujem, uklonil sa miestodržiteľ. Ale po moste by ste ako prvý mali prejsť vy. Je to najmä vaša zásluha. Predovšetkým vďaka vám tu tento most dnes stojí. Timon sa usmial a chystal sa vykročiť na most, keď si na spodnej časti mosta všimol síce tenú linku, ale za to dlhočiznú prasklinu. Musela sa urobiť len teraz. Ráno tam ešte určite nebola. Nasucho preglgol. Tú puklinu si asi nikto iný nevšimol, pomyslel si starosta, keď prebehol zrakom po prítomných. Ďakujem, pán miestodržiteľ, ale tú postu by som rád prenechal jednému môjmu drahému priateľovi, povedal s úsmevom starosta. Nech sa páči, opätoval mu úsmev miestodržiteľ. Choď po Vavrinca, šepol starosta pod starostovi. Ale veď ten je vo väzení, nechápal on. Doveď ho sem, hovorím ti, zasypel Timon a usmial sa na miestodržiteľa. O pár okamihov bol Vavrinec pri moste. Nechápal, čo sa deje a prečo ho priviedli. Drahý priateľ, máš tu česť sa ako prvý prejsť po našom novom moste, povedal Timon predstieraným priateľským tónom Vavrincovi. Čože? Vyšlo iba z Vavrinca. Keď sa pozrel na dav a usmievajúceho sa miestodržiteľa, po chvíľke váhania vykročil. So zatajeným dychom ho sledovali tisíce očí. Po niekoľkých Vavrincových krokoch sa most s rachotom zrútil. Gogoľovské. Tak trochu možno. Áno. No áno, taká reflexia, že niekedy to tak býva. Sme dobroprajní. Národ. Tak, ako som hovoril, nie len na súčasnosť, ale v niektorých veciach človek si myslí, že na Slovensku sa to nezmenilo ani za 100, ani za 200 rokov. Keď človek pozná knihy alebo drámy ako Kocúrkova alebo Ťapakovci, tak človek má stále, ako hovorím, pocit, že sa točí v kruhu a takto som možno aj ja.
chcel na toto zareagovať takto možno aj trošku humorne, ale trochu aj vážne. Na čom pracujete momentálne, keďže hovoríte, že stále píšete a stále asi máte niečo rozpísané, tak čo to je? Tak momentálne, čo sa týka práce teda v múzeu v Spišskej Novej Vsi, s kolegami teda pokračujeme na ďalšej knihe tej spomínanej série, ako som spomínal, že teda venujeme sa národnostiam na Spiši. Teraz to teda bude už budúci rok tretia kniha z tejto série a volá sa Dejiny Židov na Spiši. K tomu vždy máme aj teda výstavu k danej menšine. A aby som teda ešte spomenul, čo tomu predchádzalo, tak najskôr teda sme mali spolu s kolegami ešte v roku 2020 knihu Dejiny Rusínov na Spiši. Teda vždy sa snažíme, aby tá kniha o danej menšine vyšla aj v slovenčine, aj v jazyku tej menšiny, čiže síce som to tu nepriniesol, ale máme aj túto knihu Dejiny Rusínov na Spiši aj po rusínsky. Potom, no teda samozrejme aj tu sme mali výstavu o Rusínoch na Spiši a tiež potom sme pokračovali Nemcami na Spiši, kde bola tiež výstava a mali sme potom knihu Dejiny Nemcov na Spiši, ktorá vyšla aj v slovenčine, aj v nemčine. Za tu, ako som spomínal, mali sme tie nejaké ceny. No a teraz, ako som hovoril, teda pokračujeme Židmi na Spiši. Čiže to je to, čomu dlhodobo teda v múzeu sa venujeme aj s kolegami. Takže ďalšie zaujímavé veci, ktoré chystáte. Ste vy knihomoľ? Veľa čítate a máte na to čas? Niekedy mal som viac času, ale teraz pri tých povinnostiach a pri deťoch je toho času menej, ale vždy, keď je trochu času, tak snažím sa samozrejme čítať, ale niekedy bolo viac času a dúfam, že ešte v budúcnosti toho času sa nájde viac. Prezraďte aj nejaké mená autorov, ktorí vás ako prozaici inšpirovali. Tak tých autorov bolo viac, tak spomedzi tých slovenských možno Petra Pišťanka by som spomenul. Možno nejaké náznaky aj v tých mojich poviedkach tam možno niekto nájde a aj teda s Dušanom Taragelom teda spolu niečo písali. A pred pár rokmi Dušanovi Taragelovi vyšiel román Mafiánske balady, čiže to je také posledné ešte možno. A taktiež tuším minulého roku ešte Petrovi Pišťankovi teda vydal posmrtne Dušan Taragel tiež nejaké poviedky, čiže naozaj títo dvaja z tých slovenských možno, to sú takí moji obľúbení. A z tých svetových v minulosti som čítaval, aj teraz občas sa možno ku nim dostanem, taký ako Edgar Allan Poe, Franz Kafka alebo George Orwell, čiže naozaj je to také rôzne, také pestré. Ako hovorím, možno z týchto autorov aj z ďalších možno nejaké náznaky niekto možno aj nájde v tých mojich poviedkach. Ale tak tieto knihy som čítal hlavne od týchto autorov, pretože ako ma zaujal ich štýl, nie kvôli tomu, aby som sa nejako inšpiroval, ale to už prirodzene, keď človek číta nejakých autorov, nejakých spisovateľov, tak už prirodzene možno aj do jeho písania nejako sa to potom premietne. Máte aj knihu, ku ktorej sa stále vraciate? Ktorú máte mimoriadne rád, alebo ju považujete za nejaký taký literárny skvost vo svojom živote? Tak tu by som spomenul možno toho Petra Pišťanka Rivers of Babylon, tak tu som prečítal dvakrát, alebo z tých, čo som prečítal dvakrát od Edgara Allana Poea, nejaké poviedky teda, alebo aj 100 rokov samoty od Markéza, čiže sú nejaké takéto knihy, ku ktorým aj viackrát som sa vrátil. Ako som už povedala, teda pracujete v múzeu Spíša, ale opýtam sa, keby ste sa nevenovali tej histórii, máte niečo náhradné? Čo si viete predstaviť, že by ste robili? Tak asi by som v knižnici robil, pretože dá sa povedať, že viac menej už aj robím v knižnici múzea Spíša. No a z nejakých možno príbuzných odborov, lebo je to možno v niečom podobnej histórii alebo nejaké prieniky tam sú, tak
Vždy teda ma bavila popri histórii napríklad na škole aj geografia, alebo prípadne aj sociológia, čiže takéto odbory, ktoré taktiež ako história sa venujú sa človeku a správanie človeka, správanie ľudí, lebo vždy to správanie ľudí nejak ma fascinovalo a fascinuje. A aj preto nielen tu o histórii píšem, ale aj tie poviedky, tú prózu, lebo tam je ten odraz vlastne toho, že to správanie ľudí nejako aj do tej prozaickej podoby vždy nejako som mal potrebu aj nejak to dať nielen v tej histórii, čo vlastne bolo, ale aj v tých prózach. Čiže keby to nebola história, tak by to bolo niečo iné možno, čo sa venuje ľudskému správaniu a konaniu. Určite chodíte aj do škôl na besedy, takže aká je tam odozva, aký je záujem tých mladých ľudí o tú históriu, ako dokážu reagovať na to, čo hovoríte, alebo či majú záujem sa pýtať a či teda celkovo javia záujem. Tak dá sa povedať, že v školy skôr chodia ku nám, je to opačne, ale to je viac menej jedno, ako pre tých žiakov tak či tak mám buď nejaké prednášky, alebo sprevádzame ich na našich výstavách. No a tam tiež ako to bolo v minulosti, aj keď ja som bol teda žiak, aj v tom čase našlo sa zopár ľudí, aj zopár teda žiakov, aj v súčasnosti, ktorých to zaujíma a niečo sa pýtajú, ale takých naozaj v súčasnosti je málo a dá sa povedať, čo ako ja to vnímam je čím ďalej, tým menej. A tá väčšina je taká, ktorých to asi veľmi nezaujíma, ako som aj spomínal, ale je to tak všeobecne nielen u žiakov, ale aj u tých dospelých, u staršej generácii. A je to vlastne asi aj tým, že keď tí žiaci majú takých rodičov, ktorých to nezaujíma, tak ani ich to asi nebude zaujímať. Čiže v niečom môže zohrať úlohu aj tá škola, aj napríklad to múzeum, aj nejaké iné pozitívne vplyvy, ale ten základ u tohto, ale aj u iných vecí je vždy doma, myslím. Už máte nejakého nástupcu v rodine, ktorý pôjde vo vašich šľapajach? Tak to zatiaľ neviem, lebo dcera má 8 rokov, syn má 4 roky, takže je ešte veľmi skoro na takéto niečo, ale keď im rozprávam o takýchto veciach, tak celkom sa o to zaujímajú. Napríklad sami od seba ma pýtali, aby som im čítal niečo aj z tej prozaickej knihy Sám v dave. No a niektoré poviedky som im aj prečítal, také, čo vedeli pochopiť alebo boli vhodné teda pre deti, lebo aj také sa tam nájdú. No ale uvidím v budúcnosti, to je samozrejme na nich, ako sa oni rozhodnú. Tak dcera napríklad je, myslím si, že celkom tak umelecky nadaná, aj výtvarne, aj napríklad chodí na klavír, takže možno nejako umelecky nejak sa možno presadí v budúcnosti, takže nechám to na nich. Takže aj sa vie pochváliť, že ocko je spisovateľ? Občas to áno, niekde to spomenie, aj mi potom povie, že o mne povedala, takže je to také pekné, no tak takže vám robí to promo. Áno, občas áno, hej. No, ja by som bola za to, a určite aj vy, aby sme si ešte niečo vypočuli, teda podľa vášho výberu z vašej knižky, takže opäť vám dávam priestor na vašu vlastnú tvorbu. Tak ja by som vybral možno tiež z takých novších poviedok, ktoré napríklad tuto som napísal minulý rok, volá sa One Hit Wonder a táto napríklad vyšla v časopise Vlna. Takže chvíľočku si ju nájdem. Takže One Hit Wonder.
Tibor vyťahne z ruksaku ťažký zväzok kľúčov a odomýka zámok na veľkej kovovej bráne. Keď prejde bránou, zasa ju za sebou zamkne. Kráča k administratívnej budove. Odomkne aj tu a zamieri do svojej miestnosti. Postaví vodu na kávu a zvalí sa do kresla. Vyťahne chlieb s tlačenkou a s chuťou sa doň pustí. Opustený závod stráži už pekných pár rokov. Je to asi jeho najdlhšie trvajúce zamestnanie v živote. Predtým vystriedal kadečo. Robil na stavbách, bol pracovníkom úradu práce, pracoval ako školník, poisťovák, taxikár, strážca parkoviska, kulisár divadla, aj ako pomocná sila v kuchyni reštaurácie. Keď voda zovrie, zaleje kávu. Podíde k oknu a pustí rádio. Dohráva Bittersweet Symphony od Verve. Sadne do kresla a uchlipne z kávy. Po reklame sa z rádia ozve známa melódia. V žalúdku pocíti jemné šteklenie. Kútiky úst sa mu mierne nadvihnú. Je to jeho pieseň. Jeho jediný hit. V mladosti bola Tiborovou najväčšou vášňou hudba. Bol ňou doslova obklopený, pretože jeho mama učila na základnej umeleckej škole a otec hral v miestnej kapele. Otec mal zároveň veľkú zbierku platní, ktoré si Tibor od malička púšťal. Na sviatky dostával ďalšie. Všetky svoje úspory potom Tibor míňal na hudobné nosiče. Hltal všetko, čo vtedy fičalo. Boney M, ABBA, Elan, Modus. Čoskoro ho očarila aj hudba, ku ktorej sa v tých časoch nedalo bežne dostať. Rolling Stones, Deep Purple, Pink Floyd. Počúval všetko možné. Pop, rock, disco. Vo vyššom veku sa naučil hrať na gitare a na klavíri. Túžil sa stať hudobnou hviezdou. Podobnou tým, ktoré mal na plagátoch vo svojej izbe. Robil preto úplne všetko. Zúčastňoval sa hudobných súťaží, hľadal kontakty, snažil sa votrieť, kde sa dalo. Napokon to prinieslo ovocie. V hudobných súťažiach sa viackrát umiestnil na popredných miestach. Ľudia z branže ho začali registrovať a raz ho jeden z nich oslovil. Udalosti potom nabrali rýchly spád a krátko pred revolúciou vo vydavateľstve Opus Tibor nahral a vydal album. Splnil sa mu tým jeho najväčší sen. V zápäti sa udialo niečo, o čom sa ani neodvážoval snívať. Titulná pieseň z albumu sa stala obrovským hitom. Neustále ju hrali v rádiu a Tibora pozývali do televízie. Vystupoval v televíznom klube mladých, v Triangli aj v 5 z Opusu. Vďaka tomu ho poznala celá republika. Následne sa vydal na koncertnú šnúru od Košíc až po Karlovy Vary. Bola z neho hviezda prvého formátu. Slávu si užíval plnými dúškami so všetkým, čo k tomu patrí. Ženy, alkohol, výtržnosti. Občas mal dokonca opletačky so zákonom. To, čo zarobil, v zápäti minul na radovánky. Ťažkú hlavu si však z toho nerobil. Žil predanú chvíľu a na budúcnosť nemyslel. Tak ako mnohí mladí muži v jeho veku. Ďalšie piesne z albumu sa až tak neuchytili. Tibor nad tým vtedy kývol rukou. Nevadí, nahrám ďalší album a z neho určite vzíde zasa nejaký hit. 2 roky od vydania debutu síce druhý album skutočne nahral, ale zo žiadnej jeho piesne sa hit nestal. Aj koncertov postupne ubúdalo. Také niečo Tibor nečakal. Veril, že vďaka 3. albumu sa znova dostane na výslnie. K jeho nahrávaniu však už nedošlo, hoci sa veľmi o to snažil. Malými prezentmi i úplatkami sa usiloval vynútiť si opätovne pozornosť. Vydavateľstva ale nemali záujem. Tak sa skončila Tiborova hudobná kariéra. Bola síce krátka, ale o to intenzívnejšia. V ďalších rokoch sa ešte pokúšal uchytiť ako hudobný producent alebo hráč v nejakej kapele, ale márne. Všetky takéto pokusy končili fiaskom. Musel si hľadať niečo nové. Vystriedal rôzne zamestnania, až sa napokon dostal k tomuto. Stráži opustený závod na výrobu gombíkov. Už tu nie je príliš čo strážiť, ale dúfá, že ho tu nechajú dovtedy, kým nepôjde o pár rokov do dôchodku. Novú prácu sa mu na staré kolená už nechce hľadať. Žije už celkom iný život, ale na niekdajšiu slávu si niekedy spomenie. Občas mu ju pripomenie rádio, tak ako teraz.
Vďaka tomu, že ho ešte púšťajú v rádiách, mu stále čosi kvapne s tantiemou. Potešia aj honoráre za účasť v spomienkových reláciách v televízii. V jednej z nich bol iba nedávno. Pekne mu tam zatlieskali, aj sa zaspomínalo na časy dávno minulé. Ako odozva na reláciu sa v zápätí objavil článok v Bulvári. Obrovská zmena. Neuveríte, ako dnes vyzerá niekdajšia hviezda 80. rokov. Jeho hit si kedysi spieval každý. Raz za čas Tibor príde tiež zaspievať na nejaký dedinský ples alebo jarmok. Je rád, že sa naňho celkom nezabudlo. Síce ho už ľudia nezastavujú na ulici, ani si nepýtajú podpisy ako voľakedy, ale aj ten občasný záujem poteší. Keď pieseň v rádiu dohrá a Tibor dopije kávu, postaví sa a vyberie sa smerom k búde, ktorá je hneď vedľa budovy. Pohladí psa a nasype mu do misky granule. Obslúži ho aj miskou s vodou. Starý nemecký ovčiak vďačne zavie. Keď sa Tibor vráti do budovy, vezme do ruky včerajší bulvár a začne listovať. Na prvej strane tragédia autobusu, pri ktorej zahynuli 4 ľudia. Na ďalšej strane miska čaká dieťa s novým partnerom. Keď otočí stranu, zaujme ho jeden z článkov. Je pri ňom fotografia Tiborovho rovesníka, niekdajšieho speváckeho kolegu. Súčasťou článku je fotografia spevákovej novej vily pod Bratislavským hradom. V tom Tiborovi zazvoní mobil. Áno, môžem po ňu dnes ísť ja, odpovie ženskému hlasu na druhej strane. Postaví sa a vyberie sa na obhliadku areálu, tak ako každý deň. Mal by to robiť hneď po príchode, ale nechce sa mu. Veď je jedno, kedy to urobí. Prechádzajúc okolo búdy, pohľadí psa. Ten sa k nemu pridá a spoločne sa prejdú po pozemku. Už minule som im hovoril, nech s tým niečo urobia. Zašomre Tibor pri pohľade na poškodený plot v zadnej časti areálu a zamierí späť do administratívnej budovy. Nejako mi vyhľadlo, pomyslí si a vezme do ruky zavaraninový pohár, v ktorom si priniesol guláš. Je ešte trochu skoro na obed, ale čo, kývne rukou a zohreje si jedlo v mikrovlnke. Keď je guláš teplý, sadne za stôl a s chuťou sa doň pustí. Po obede vezme Tibor opäť do rúk bulvár. Lepšie sa zahľadí na článok o svojom kolegovi z hudobnej branže. Titulka hlási: Známy spevák havaroval pod vplyvom alkoholu. Tibor sa po prečítaní titulku preniesie v čase a zaspomína si na tohto svojho speváckeho kolegu. Mal asi 10 veľkých hitov. Jeho kariéra bola ako na Husenkovej dráhe. Raz hore, raz dole. Rovnako tak jeho súkromný život. Neustále ho sprevádzali nejaké škandály. Týranie manželiek, drogy, alkohol, depresie, neverí, rozvody. Napriek tomu sa mu v kariére celkom darilo. Zo svojich pádov vedel vyťažiť a zložil o nich piesne, s ktorými sa ľudia stotožnili. Tibor ho minule videl na novom Audi a práve to teraz pod vplyvom alkoholu celkom rozbil. Jemu sa však ako zázrakom nič nestalo. Tibor si spomenie na spoločný koncert s týmto svojim rovesníkom. Vtedy bol dokonca headlinerom on, Tibor. Dnes by to bolo absolútne nepredstaviteľné, ale vtedy áno. Po koncerte to pred tými 3 desaťročiami riadne roztočili. Výsledkom bol roztrieskaný bar a mastná pokuta. Kedysi sa vedel veru zabaviť. To hej, zasnene sa Tibor pozrie do diaľky a pokývkáva hlavou. Tibor otočí stranu a číta ďalej. Vraha stopárok stále nechytili. Influencerka sa pochválila novým outfitom. Čakajú nás rekordné horúčavy. Vysoká prehra Slovenska s Rakúskom. Tibor po prečítaní športovej prílohy odloží noviny a zapne televízor. Susedské prípady, rodinné prípady, súdna sieň. Tak ako vždy. Akurát keď sudca vynáša rozsudok v mene Slovenskej republiky, Tiborovi opäť zazvoní telefón. Z druhej strany sa ozve mužský hlas. Vraj by boli radi, ak by prišiel zaspievať náhody v nedalekej dedine. Rád prídem, odpovie s úsmevom Tibor. A zaspievate nám Žijeme pre túto noc? Opýta sa s nádejou v hlase muž. Samozrejme, pritaká Tibor a v zápätí sa spýta, kto tam ešte bude hrať. Muž povie názvy nejakých ľudoviek a miestnych kapiel.
V pohode, ďakujem za pozvanie. Vidíme sa teda o mesiac. Tibor zloží a pousmeje sa. Je rád, keď sa takto môže vrátiť do mladosti a ešte si k tomu aj trochu privyrobiť. O 4:00 sa otvoria dvere. Prišiel ho vystriedať kolega. Tibor sa postaví na zastávku neďaleko závodu a čaká. Za chvíľu príde autobus. Po 10 minútach vystúpi pred materskou školou. Vykročí smerom k budove. Na dvore pred škôlkou sa hrajú deti. Jedno z nich sa otočí a rozbehne sa k Tiborovi. Detko, vrhne sa mu s jasutom okolo krku. Anička, objíme ju on. Vezme ju za ruku a kráčajú preč. Ako bolo dnes v škôlke? Opýta sa s úsmevom Tibor. Výborne, opätuje mu úsmev vnučka. No a keď ste zabrúsili do tejto témy, tak ja sa opýtam, akú hudbu počúvate vy? Tak ja od mladosti tak rockovú skôr hudbu, ako občas aj nejakú elektronickú, ale rock to je také moje, no, takže... Takže aj kapely, ktoré ste tam menovali, napríklad Pink Floyd a... Tak tieto, áno. Takže také. Môže byť, áno, Pink Floyd a aj tie Rolling Stones, Deep Purple, takže to som aj niečo z toho svojho. No a ako býva zvykom, tak ja by som teraz dala priestor aj všetkým vám, ktorí ste prišli, aby ste sa mohli nášho hostia opýtať, čo vás zaujíma. Myslím si, že tu zaznelo veľa zaujímavých vecí o histórii, o literatúre, takže nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, čo vás hlavne pri tých poviedkach najviac inšpiruje? Či je to zo životných príbehov nejakých, alebo fantázia pracuje na plné obrátky? Že čo vás tak najviac úplne inšpiruje pri tých príbehoch hlavne? Tak je to asi kombinácia aj toho možno, čo sám som zažil, alebo v nejakom mojom blízkom okolí niečo sa stalo, ale aj tak, ako som spomínal, aj niečo, čo človek celkovo v spoločnosti vníma, čiže nejakou to kombináciou, ale samozrejme sa to potom tak snažím do takého tvaru dať, aby z toho bola aj nejaká próza a samozrejme niečo domyslieť, aby to fungovalo ako tá próza, ale je to asi taká kombinácia aj toho, čo som možno zažil, alebo niečo v okolí aj s tým tak všeobecne, čo okolo nás sa deje. Tak je jasné, že vás písanie naplňa a chcela by som tak vedieť, že hovorili ste, že nemáte nejaký termín, že dokedy napíšem toto alebo toto, ale že napríklad, že v akých časoch, alebo neviem, v akej časti dňa, alebo v akom období vás to najviac ako keby chytí, že tá múza vás najviac kopne, že neviem, večer, alebo ráno, alebo skôr, neviem, tak, že či máte také, že nejaké časy alebo obdobia, keď vám to písanie najviac ide? Tak tá inšpirácia môže kedykoľvek prísť, je to nejaká asociácia s niečím, niečo mi niečo pripomenie, kľudne aj niekde v aute idem alebo vo vlaku a tak ďalej. Tá prvotná myšlienka je úplne, to môže byť kedykoľvek, ale samozrejme potom na to napísanie potrebujem mať kľud, pokoj. Už keď deti zaspia, tak po 9:00 môžem si k tomu sadnúť a to napísať. Takže na toto vždy potrebujem mať pokoj. A niekedy aj podľa dĺžky tej poviedky, niekedy za jeden večer napíšem nejakú poviedku, ktorá má 2 strany, ale niektoré dlhšie aj možno také mnohovrstevné a ktoré potrebujem mať naozaj premyslené nejaké veci tam, tak to je naozaj aj na niekoľko dní, aj týždňov možno sa ku tomu potom vrátim, mám to rozpracované, čiže to samotné písanie možno trvá niekedy dlhšie, niekedy kratšie, ale tá samotná inšpirácia to príde úplne náhodne. Že kedykoľvek, v akomkoľvek čase. Áno, tak. Priestore. Áno. Napríklad, ako spomeniem túto poslednú poviedku One Hit Wonder o človeku, ktorý mal niekedy jeden veľký hit a teraz žije obyčajným životom,
tak to napríklad už skôr som sa možno len tak nejak náhodne nad tým zamyslel, že ako si žijú ľudia, ktorí kedysi dávno boli možno chvíľu slávni. A definitívny možno nejaký impuls bol, tiež som počul v rádiu nejakú pesničku, o ktorej viem, že ten človek, alebo asi to bola nejaká speváčka, že mala iba ten jeden hit a nič okrem toho. A to definitívne vtedy som si povedal, tak to by bolo naozaj zaujímavé sa nad tým zamyslieť, akože z toho prozaického pohľadu nejak to spracovať, že ako možno takto ľudia si žijú po tých možno 30 rokoch v súčasnosti. Čiže to ako príklad možno by som takto povedal. Áno. Ešte Viktória? Vidím, že ešte ak môžem, ak to nie je problém. Ľudne, nech sa páči. Prečo vás práve začala zaujímať história? Prečo práve, že ako ste sa dostali vlastne k tej histórii? Tak ako som možno aj spomínal, že vždy ma fascinovalo možno to správanie ľudí, akí sú ľudia možno v súčasnosti, v minulosti a takto, hej, že prečo tie veci sa stali tak, ako sa stali. A možno viac potom pátrať, a ako som hovoril, tak pre nás historikov toto veľmi zaujímavé na histórii je, že častokrát je to ako nejaká detektívka, že človek pátra po nejakých málo známych veciach, vyťahuje nejaké málo známe veci, čiže naozaj je to aj z tohto pohľadu také zaujímavé, takže asi kvôli tomu ma zaujala tá história, aj preto sa tomu venujem. A tie knihy, čo ste vraveli, že majú aj preklad v tom jazyku, o kom tá kniha vlastne je, či o Nemcoch, či o Rusínoch a tak tie preklady robí niekto iný, alebo aj vy sa na tom nejako podieľate, že ste nejako jazykovo zdatní, alebo... Tak ja viem teda zo školy trochu po anglicky a trochu menej po nemecky. Takže možno skôr pri nejakom výskume, alebo keď je nejaká literatúra odborná po anglicky, možno trochu po nemecky, tak toto mi trochu pomôže. Ale keď naozaj chceme s kolegami, aby to bolo dobre, kvalitne preložené, tak naozaj to máme prekladateľov, ktorí sa tomuto venujú, a z toho dôvodu sme to naozaj odborníkom dali preložiť. Aj čo sa týka tej rusínčiny, jedna pani, ktorá teda vie teda aj spisovne po rusínsky, lebo naozaj, čo sa týka rusínčiny, je to naozaj také špecifické, lebo rusínsky jazyk je teda oficiálne uznaný, na Slovensku je kodifikovaný ako slovenčina, ale zase na druhej strane aj sami Rusíni vám povedia, že skoro nikto nehovorí spisovnou rusínčinou, ale v rôznych častiach východného Slovenska, ako žijú Rusíni, či už na Spiši alebo na východe, niekde za Prešovom pri Medzilaborciach, každý rozpráva tým svojim nárečím rusínčiny a vlastne tá spisovná rusínčina je ako keby v podstate len pre tú literatúru. Spisovnou rusínčinou v podstate skoro nikto nerozpráva, takže aj s tým bol možno trochu problém, kým sme zohnali niekoho, kto naozaj dobre nám to preloží do rusínčiny, a zohnali sme jednu pani, Anna Kuzmiaková sa volá, a ona je tiež aj taká rusínska aktivistka, dosť aj v tých organizáciách rusínskych pôsobí, a je jedna z mála teda prekladateliek alebo prekladateľov zo slovenčiny do rusínčiny, a ona nám to preložila, lebo naozaj keby sme hľadali teda naozaj kvalitných prekladateľov zo slovenského do rusínskeho jazyka na celom Slovensku, tak ich nájdete maximálne 10 možno, čiže to naozaj... Lebo každý má náračie, jasné. Áno, takto. A potom samozrejme, aj tak s nemčinou nie je až taký problém, je veľa prekladateľov do nemčiny, takže aj toto sme si tiež dali odborníčke prekladateľke preložiť taktiež. A čo sa týka tých Židov, tak nad tým sme rozmýšľali, či do hebrejčiny to preložiť, ale teda z toho dôvodu, aby to bolo prístupné čo najviac akože širokému okruhu možno, lebo naozaj potomkovia Židov zo Spiša žijú nielen v Izraeli, ale možno aj v Amerike a v iných
iných krajinách. Tak preto teda sme sa nakoniec rozhodli, že výnimočne ten preklad nebude ako v jazyku tej menšiny, ale bude to asi prínosnejšie, keď to bude po anglicky, pretože aj v Izraeli v súčasnosti skoro všetci vedia po anglicky, takže si to budú vedieť takto prečítať. Čiže takto možno ešte, ako by som na okraj povedal, ku tej knihe pripravovanej dejiny Židov na Spiši. A viete aj naďalej, o akých menšinách budete písať? Či to ešte nie, alebo nechcete prezradiť? Samozrejme, môžem povedať, už na začiatku sme si povedali, že takto formou kníh a výstav by sme postupne chceli spracovať všetky menšiny alebo národnosti, ktoré žili a žijú na Spiši. Vlastne aj tá celá edícia sa volá Dejiny národnosti na Spiši. A potom po Židoch by sme chceli spracovať napríklad Maďarov, potom Rómov. Taktiež v súčasnosti dosť sa tak aj na Spiši v posledných mesiacoch hovorí o Goráloch, či to je národnosť, či nie je, takže aj o tomto by sme chceli teda napísať knihu a tam teda z odborného hľadiska naozaj to skúmať tých Gorálov, možno spoločne aj s Poliakmi, lebo tam je dosť možno nejakých spoločných znakov a možno aj nejaké menšiny, ktoré sú menej početné, tie možno by boli v jednej knihe, tie menej početné ako napríklad Česi, Taliani boli v minulosti, Valóni. To málo kto vie napríklad, že v 13. storočí nielen Nemci prišli na Spiš, ale aj Valóni v podstate z oblasti Belgicka a oni napríklad prichádzali do Spišských vláh, hej, takže pôvodne názov Spišských vláh bol Wallendorf, čiže vychádza to z toho Valónska. Čiže napríklad aj takýmto menšinám a nielen menšinám, ale ako posledný by sme chceli, keďže je to Dejiny národnosti na Spiši, takže aj Dejiny Slovákov na Spiši, kde by bolo napríklad zaujímavé sledovať možno ten vývoj Slovákov, možno z toho pohľadu aj nejakého sociálneho, ako sa vyvíjali z pohľadu v gramotnosti, alebo bola maďarizácia v 19. storočí a tak ďalej. Čiže aj toto sú veľmi zaujímavé veci, ale tých si šetríme až naposledy. Najskôr by sme chceli teda tie menšiny a možno niekedy, keď sa dostaneme, tak aj k Slovákom, aby boli komplet všetky národnosti na Spiši spracované. No keby ste potrebovali nejakú knihu do maďarčiny preložiť, tak hlásim sa. Dobre. Ale naozaj to ďakujem. Myslím teraz, nechcem sa nejako chváliť, ani vtierať, ani nič, len hovorím, že kľudne. Dobre, tak budem vedieť lebo teda, ani niektorí ľudia si myslia možno, že Maďari na Spiši, že čo robili Maďari na Spiši, ale napríklad aj taká Levoča bola maďarské mesto. Áno, veď aj preto chceme potom tých Maďarov aj spracovať, lebo hlavne oni prichádzali v 19. storočí, keď tu prichádzali úradníci napríklad, alebo na železnici robili Maďari, alebo v priemysle, čiže takto prichádzali Maďari. Samozrejme dosť veľká časť šľachty na Spiši bola teda maďarskej národnosti, ale tam samozrejme pri tých Maďaroch na Spiši tiež by sme sa aj venovali aj tej otázke maďarizácie, že vlastne k maďarskej národnosti potom buď viac nátlakom alebo menej sa prihlasovali napríklad aj Slováci, aj iné národnosti. Čiže naozaj je to tiež taký mnohovrstevný problém, aj tá otázka tých Maďarov na Spiši. Čiže aj z tohto pohľadu by sme sa tomu venovali a tiež napríklad vlastne ten mesiar, ktorý prišiel so spišskými párkami, Varšani zo Spišského podhradia, tak ten bol maďarskej národnosti. Čiže bolo viacero napríklad aj osobnosti, ktoré naozaj neboli pomaďarčení Slováci, ale naozaj boli maďarské osobnosti, ktorí naozaj boli aj takto významní. Princu z Ukrajiny, párky z Maďarska. Tak ďakujem pánu Furmaníkovi za rozhovor a predávam slovo ďalej. Nech sa páči. Tak a ja ďakujem za veľmi zaujímavé a podnetné otázky. Nie, bolo to úplne v poriadku, bolo to k téme, takže bolo to doplňujúce, tak ďakujem. Ďakujem aj ja.
Ja len jednu, tých otázok je kopec, lebo veľa sa pootváralo, ale pokiaľ si dobre pamätám, tak vlastne teraz na Starej Ľubovni nejak krstili, alebo do tohto dávali gramatiku ukrajinského jazyka, tak neviem, či o tom viete, bol som veľmi prekvapený, že to tam, lebo to je asi nejaká novinka, lebo to som nezachytil nejako zatiaľ. To je teraz absolútne čerstvá vec, oni sa tam na tom hrade venujú absolútne všetkému, aj vlastne celá tá rusínska enkláva, ale začnem tým, na Slovensku je strašne veľa žien, oni si hovoria spisovateľky, ale keď nemajú varešku v rukách, tak berú pero do ruky a vzniká strašne veľa historických historických románov. Ja som si to občas tak akože dačo aj pozrel, ale no dobre, napríklad pani Pronská, ona každý rok aj 3 knižky a potom objíma na Facebooku naukladané knižky na palete a je strašne šťastná, že jej to vyšlo. A mám taký pocit, že sa to veľmi akože číta medzi ženami. Samozrejme Zuzka Kuglerová napríklad, ktorá robí historické romány, to je už trošku podkuté, to je o niečom inom. Ako nazeráte na túto záležitosť? Ja som totiž čakal, že vlastne aj tie vaše poviedočky budú nejak šmrncnuté tou profesiou. Neviem, či je dobre, že áno alebo nie, ale čo s tými vecami, ktoré vznikajú tak čudne historicky v našej literatúre? Tak ja by som ešte najskôr pri tomto sa zastavil. Niekoľko z tých poviedok, ktoré sú tam v tej zbierke, tak sú aj také, čo sa dohrávajú v minulosti, takže zo pár je takýchto, takže už keď som historik, takže už nejako prirodzene k tomuto inklinujem. Zo pár sa ich takých nájde buď v nedávnej minulosti, alebo aj v tej vzdialenejšej, čiže zo pár takýchto mám a možno niekedy v budúcnosti aj nejaký historický román by som teda napísal, ale s tým samozrejme, že by som sa snažil vychádzať z tých reálií a tak ďalej, lebo a na to priamo aj nadviažem, čo ste spomínali, že nie vždy to tak je, keď niekto píše historické romány a nemusia to byť len ženy, ale všeobecne akože je to také populárne teraz tie historické romány písať, aj či muži, či ženy. A tiež tá kvalita je taká kolísavá, u niektorých väčšia, u niektorých menšia. Tak ja si myslím, že vo všeobecnosti je dobré, že aj sa píšu historické romány. Keď sú tie kvalitné historické romány, napríklad veľmi, veľmi populárne v posledných rokoch, ktoré sú historické romány, ktoré sú situované akože do druhej svetovej vojny, holokaust a tak, ako toto je veľmi populárne a veľa z týchto románov aj v podstate vychádza zo skutočných udalostí, napríklad jeden z takých dosť, dá sa povedať, skoro celosvetových románov, Tetovač z Auschwitzu, má súvis aj priamo s našim Spišom, lebo ten tetovač z Auschwitzu, Lale Sokolov, on pochádzal z Krompach. Takže, čiže to beriem ako, to je taký možno pozitívnejší príklad, ale aj ohľadne toho, tých románov z obdobia holokaustu, tiež je tam taká kolísavá úroveň, niektoré sú kvalitnejšie, niektoré menej, či už tou formou prozaickou, alebo tým výskumom a takto sa to dá aj u tých iných, tak povedať. Ale ja si myslím, keď je akože dobre napísaný historický román, tak je to dobre, lebo prostredníctvom toho sa vlastne k histórii môžu dostať aj ľudia, ktorí ináč by historické knihy možno nečítali, odborné vôbec nie a možno ani tú literatúru faktu a takto je to podané možno nejakým takým úplne veľmi prístupným spôsobom. Takže toto ja vnímam pozitívne a ako taký pozitívny príklad u nás na Spiši historických románov určite by som spomenul pani Noru Baratovú, ktorá je historička v Kežmarku a tiež možno je tak trochu podobne ako ja na tom. Samozrejme ona oveľa viac toho napísala aj čo sa týka prózy, aj čo sa týka historických kníh, ale tak trošku možno je tam nejaká podobnosť, lebo ona tiež aj veľa napísala tých historických románov, ktoré naozaj ja považujem za veľmi kvalitné.
Takže to je ten pozitívny príklad. O tých negatívnych nebudem hovoriť, lebo tak nebudem robiť nikomu zlú reklamu, ale keď pozitívny príklad, tak ju určite spomeniem. A cez jej knihy, cez jej romány naozaj v priebehu generácií sa ľudia mohli dostať ku tej histórie lokálnej, lebo písala aj o Spišskom hrade, hlavne Kežmarok a okolie a tak ďalej. Čiže to sú jej také témy. V podstate už v priebehu 50 rokov takto písal, lebo ona už má vyše 80 rokov a naozaj takto ovplyvnila pozitívne generácie ľudí, ktorí už v 70. rokoch čítali, kupovali si jej knihy a v podstate až do súčasnosti, pretože teraz vychádzajú nejaké nové vydania a vydáva aj nové historické romány teraz. No, čiže toto beriem pozitívne, že takto sa môžu ľudia dostať ku histórii, ktorú teda ináč bežne ich história nezaujíma. A tiež by som možno spomenul, že nie je to možno moja šálka kávy, niečo ako ten seriál Dunaj k vašim službám. Ja osobne to nepozerám, ale vnímam to pozitívne, že takéto niečo je, že prostredníctvom takéhoto seriálu ľudia vlastne ako keby taký bežný konzument, ktorý si sadne k televízoru, tak aspoň na základe toho vidí, ako to teda bolo približne počas slovenského štátu, pretože samozrejme je to prikrášlené, prifarbené. Ale aspoň čo som o tom čítal, aj nejakí historici o tom, keď písali, tak nejako extra tomu nevytýkajú nejaké prekrúcanie historických faktov. Takže z tohto pohľadu historického je to asi celkom pozitívne brané. To už je druhá vec, že niekto to možno berie ako telenovelu alebo takto, ale ja z tohto pohľadu pozitívne to beriem, lebo ľudia sa môžu aj takto aspoň dozvedieť o tých časoch a v dnešnej dobe je to extra dôležité, si myslím. Ja k tomu Dunaju musím, lebo to som začal s manželkou pozerať, lebo naozaj táto téma, že zrazu sa na komerčnej televízii objaví táto téma, to bol pre mňa šok. Veľmi dobre to ako bolo spracované, len už to natiahli jak sopel na rukav. To už je zase, už to zase je proti tomu, lebo viem veľa divákov, to sa už nedá pozerať. Toto je stále niečo nové, ale boli tam naozaj dobré veci a klobúk dole pred tým, kto im robil vlastne odbornú túto. Pokiaľ ste spomínali Noru Baratovú, tak Nora Baratová je jedna z prvých, ktorá nám radila v Spišskom literárnom klube ešte pri jeho založení ako prozaička. Takže aj osobne sa veľmi dobre poznáme, aj veľmi za veľa jej ďakujeme, pretože čo sa týka tej prózy, nám strašne veľa dala. Ešte jednu otázočku mám, keď sa vydávajú tieto veci s obsahom tých dejín, to ma prekvapuje, že ide to vonku, kde sa dajú zohnať peniaze. To ma zaujíma ako vydavateľa, lebo je klobúk dole, že to teda vychádza, ešte to vyjde v jazykovej mutácii, ale kto to podporuje? Ide to rovno nejaké ministerstvo alebo lebo klobúk dole, že to existuje? Teda. Tak my máme teda viac kníh. Na jednej strane sú to tieto o národnostiach, tak tie vydávame v múzeu. No a tie teda sa snažíme vydávať s pomocou teda hlavne Fondu na podporu umenia. Doteraz sme sa to tak snažili, aj Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Mali sme to tak podelené, lebo celkom to stojí, takže výstavy sme mali podporené Fondom na podporu umenia a knihy Fondom na podporu kultúry národnostných menšín. Plus ešte sa nám podarilo niečo od tých obcí rusínskych, nemeckých, ešte zo pár akože niečo nám prispeli, čiže takto sa nám to podarilo nejako vyskladať a samozrejme aj časť, my patríme Múzeum Spiša pod Košický kraj, takže aj Košický kraj niečo, čiže vždy takýmto spôsobom nejako sa nám to sa to snažíme vyskladať. A tu, aby som ešte spomenul, dnes tu ešte nebolo spomínané, tak mi to napadlo, keď ste hovorili o tom financovaní, tak tu vlastne ešte máme zase s kolegom Mírom Števíkom takú sériu kníh Putovanie dejinami Spiša
A toto je vlastne, tu sú zase popularizačné knihy, čiže literatúra faktu. A tu nadviažem na tú otázku, že kde si toto financujeme napríklad, tak toto je naša mimo pracovná aktivita, mimo múzea. No a toto vlastne my si financujeme vydávanie týchto kníh popularizačných viac menej z vlastného, alebo tento prvý diel ešte cez Startlab teda vyšiel. A darí sa nám to takto vydávať z vlastného, že v podstate veľmi dobre sa to predáva, tak tým pádom sa nám vrátia tie peniaze. Čiže ako som spomínal, my máme skúsenosti s tým, že naozaj tá literatúra faktu, aspoň v našom prípade, sa predáva celkom dobre, máme s tým dobré skúsenosti, takže preto aj to vydávame. Keby ten prvý diel sa nepredával, tak už ďalšie by neboli, ale keďže sa predával dobre prvý, ten Putovanie dejinami Spíša, to spoločne sme s kolegom Mirom Štegvíkom vydali, ale sme videli, že to celkom ide, tak potom kolega teda samostatne vydal druhý, tretí diel Putovanie dejinami Spíša. Tu sú vlastne také popularizačné texty, také zaujímavosti z histórie Spíša, všetko toto. A ja samostatne som potom ešte napísal Putovanie dejinami Spíša 4, čiže 4. diel. To má taký podtitul Zaujímavosti z dejín spišských dedín, čiže to je 20 vybraných dedín na Spiši. Dá sa povedať od Starej Ľubovne až po Gelnicu, čiže tak výberovo som to, lebo na Spiši je 200 dedín, takže bolo by to asi náročné. Možno niekedy aj budú aj ďalšie, ale zatiaľ je to takto výberovo, takto. Takže toto bol 4. diel. A teraz úplne čerstvo z tlačiarne kolegovi Mirovi Števíkovi prišiel 5. diel z tejto série Putovanie dejinami Spiša. A to vlastne má podtitul Novovek, pretože on sa venuje stredoveku, novoveku, takže aj toto ešte by som spomenul túto knižnú sériu, ktorú teda popri práci v múzeu ešte teda píšeme a vydávame a celkom má to ohlas teda medzi ľuďmi aj medzi odbornou aj takou širokou verejnosťou. Tak ďakujem. Potom si ešte spomeniem na niečo. Komu dám mikrofón? No. Takže vo mne tak zarezonovalo, ako ste vraveli o tom, že do histórie sa dostávajú rôzne tie hoaxy a takéto veci. Takže či viete uviesť nejaký príklad, že čo ste si tak vypočuli, na čom ste sa tak možno aj pobavili, alebo čo by ste tak vedeli uviesť z takýchto tak ako na veľmi aktuálnu tému spomeniem jeden príklad, že je všeobecne známe, nedá sa to poprieť, že spoločne druhú svetovú vojnu rozpútalo Nemecko spolu so Sovietským zväzom na základe paktu Ribbentrop-Molotov. 23. augusta 1939 bol tento pakt a potom v podstate boli to spojenci celé 2 roky až do roku 1941 a tak ako v období teda socializmu, tak aj v súčasnosti veľa ľudí sa nájde, ktorí budú takéto jednoznačné záležitosti spochybňovať, že Sovietsky zväz podľa nich teda nenapadol Poľsko a bolo to celkom inak a tak ďalej. Hej. Čiže to ako za všetko môžem toto spomenúť. Ja som sa ešte chcela opýtať k tým básňam, že aj keď ste hovorili, že to neboli asi nejaké výrazné alebo teda úspešné pokusy, že čo vás inšpirovalo k ním a na aké témy ste písali? Tak ako tiež som možno trochu spomínal, tak taká prvotná inšpirácia bola, že na vysokej škole so spolužiakom ako keby takú kapelu sme si založili a on teda hral na gitaru, ja som tam spieval, alebo som sa tváril, že spievam a ja som teda texty k tomu nejaké písal a to boli také moje nejaké prvé pokusy a neskôr potom aj nejaké ďalšie, teda som mal nejaké pokusy textov, alebo u mňa viac menej, ja som to bral tak, že keď som niečo takéto poetické písal,
tak to prvotné bolo, aj keď už sme neboli spolužiaci, ale občas výnimočne tiež som mal nejakú myšlienku na ako keby text, ten som napísal a som mu to poslal, aj keď on býva niekde inde, teda v Považskej Bystrici, ale on to zhudobnil a potom iba tak mi to poslal ako zvukovú nahrávku, čiže to len tak akože pre radosť, akože takéto niečo to bolo. Čiže v podstate ako keby nikdy to nebolo za účelom, že nejakej básne, ale skôr nejaké texty piesni, ale ako vieme, samozrejme, dosť sa to prelína texty, piesne, básne a tak ďalej. Čiže aby som upresnil, tak u mňa to skôr boli texty piesni, ktoré niektoré možno dajú sa považovať aj za básne, lebo zo začiatku tie, čo spoločne sme mali ako keby nejakú takú na vysokej škole skupinu, skôr to boli nejaké také vtipné texty a tak ďalej. Takto a potom občas som sa snažil aj niečo vážnejšie možno napísať, takže ale tých textov naozaj bolo iba zopár a toto beriem naozaj iba ako takú moju okrajovú záležitosť. Aj si na nejaký spomínate, alebo o čom boli tie texty? Tak jeden tiež veľmi aktuálny text, ktorý veľmi dobre si spomínam, lebo teraz sme mali 17. november a už je to 10 rokov dozadu, čo tiež som mal takú myšlienku napísať takýto text, ktorý s tým súvisí. A možno by som ho aj mohol prečítať, lebo to je jeden možno z mála textov, za ktorými aj si stojím a preto som aj to dával na sociálne siete. Takže keby ste mali záujem, môžem to aj prečítať. Tento môj text volá sa 1989 a inšpirovalo ma k tomu aj to, že ja som sa narodil v roku 1989, takže pre mňa tento rok má dvojnásobne taký špeciálny význam, takže z toho dôvodu, takže keď teda môžem, tak by som ešte tak mohol aj toto. Ale ako hovorím, berte toto s rezervou, tak hlavne za čím si stojím, tak sú poviedky, ale toto je taká moja okrajová tvorba, je taká textová. A tiež som to v prvom rade písal tomu môjmu kamarátovi ako teda text piesne, teda, hej, ale dá sa to brať možno ako báseň. Čiže názov je 1989. 5 rokov po Orwellovi, 12 pred Odiseou, prišiel rok, čo stále bolí, toho, čo si ho nevšimol. My sme si ho všimli veľmi dobre, inak sa ani nedalo. Bol to čas, keď sme vyšli na svetlo. Klíčili sme z popola, ktorý zrodil plameň čias. Svet sa vtedy narovnal, plný nevídaných krás. Sme generácia splodená revolúciou. Dýchame voľne, bez ťarchy minulých činov. Čo bolo, sa nás netýka. Ideme smelo vpred. Ostalo to v kronikách, my chceme celkom iný svet. Svet bez stiaže rozbrojov a chorôb na svedomí. Bolestnou minulosťou nie sme zaťažení. Sme čistá kniha, tabula rasa. Zo zeme dvíhať už veru dá sa. Je na nás, čo dáme na čistý stôl. Ligotavé perly alebo hnoj. Je na nás preťať ten blúdny kruh, krívd a modrín. Budeme dýchať čistý vzduch našich hôr a rovín. Je tu historická chvíľa, tak sa jej nezľakníme. Začalo to v roku 0, reparát už dostať nemusíme. Takže naozaj to sú len také moje pokusy a keď tu vidím naozaj profesionálneho poeta, tak to je len také na okraj, takže... Už francúzsky filozof Jean-Paul Sartre povedal, že pero je zbraň. Využívate pero ako zbraň? Tak, neviem, možno tak by som to nepovedal, to možno brali ako nejakí revolucionári pero ako zbraň.
tak ja za takého sa veľmi nepovažujem, ale keď píšem o tej histórii alebo aj o tej próze, tak dá sa povedať možno, že bojujem proti nevedomosti a jednoducho sa snažím aj tie menej známe veci nejak dať do popredia, aby sa na to nezabudlo. A čo sa týka tej prózy, tak nejaké moje myšlienky, moje toto vlastné, takže čiže možno aj dá sa to tak povedať, no. Ja sa priznávam k tomu rusínskému alebo rusnackému, ako my to tu hovoríme, pozdravujem Alenku, ktorá je so mnou v tomto tábore. A v tejto súvislosti sa chcem opýtať, že či vlastne ten historik skúma aj mentalitu tej menšiny, lebo pre mňa to sú ľudia, ktorí sú takí srdeční a ja ich mám veľmi ako v srdci, aj to prostredie, keďže môj otec pochádzal z tohto prostredia a ja mám taký rusínsko-goralsko-moravský pôvod, takže som dosť miešaná, namixovaná, ale tam, kde si ma ťahá, a Lenka vie, že koľkokrát teda mám možnosť, tak jedno ľutujem, že ma otec rusnácky nenaučil, ale ja to veľmi rada milujem, keď niekto takto rozpráva a viem si to užiť. A som si aj povedala, že aj viem niektoré slova, ale ako jednoducho neovládam toto nárečie a je krásne, ale aj tí ľudia sú krásni. Takže moja otázka znie, že ako vnímate vy a ako skúmate nakoľko aj tú mentalitu? Tak možno aj čiastočne tú mentalitu ako u tých národností skúmame, lebo samozrejme to sa odráža potom v ich činnosti, možno v nejakej kultúrnej činnosti alebo aj v hospodárskej činnosti, hej, takže je to prepojené, dá sa povedať, napríklad vidíme, čomu sa venovali Rusíni v minulosti, hlavne teda žili v horských oblastiach a venovali sa tomu pastierstvu alebo vlastne s tým drevom robili zase Nemci, možno tým remeslám a tak, čiže aj na základe toho tak čiastočne tá mentalita ich dá sa odpozorovať. Ale tu by som možno ešte zdôraznil, že v týchto knihách o dejinách tých národností tam nemáme len históriu, ale naša kolegyňa etnografka Mária Staňová Michalková tam vlastne skúma aj z etnografického hľadiska tieto menšiny, takže tam možno ešte viac tak tá mentalita dá sa vypozorovať. Čiže naozaj my sme sa snažili tak komplexne tie menšiny spracovať a myslím si, že keď niekto tie knihy si prečíta alebo prečítal, tak je z toho aj vidieť tá mentalita tých ľudí, tých národností. A aký je váš rodokmeň? Tak možno by niekto si povedal, keď sa venujem národnostiam, že tiež som z nejakej národnostnej menšiny, ale vôbec to tak nie je. Tiež samozrejme ako historik, tak som si robil tiež nejaký rodokmeň, ale po prastarých rodičoch sú tam vlastne v podstate len Slováci. Na nejakú inú menšinu som nenatrafil, možno až nejaké ďalšie generácie ďalej. Tam nejakí Poliaci možno sú, ale to sú ďaleko generácie, čiže to už ma asi nejako neovplyvňuje. Takže, ale ja z toho hľadu vlastne som prišiel s touto témou aj za kolegami, že či by sme také niečo nerobili, lebo mňa akože už dávno ma to fascinovalo tiež tu na tom našom Spiši, že je to naozaj tu výnimočné porovnaní s inými regiónmi. Nikde toľko rôznych národností nebolo ako tu u nás na Spiši. Čiže toto ma tak fascinovalo, že v podstate ešte pred nejakými 90 rokmi, keby ste sa aj tu pole voči prešli, tak z každej strany nejaký iný jazyk by ste počuli. Samozrejme v spiskom nárečí slovenčinu, hej, po nemecky, po maďarsky, po rusínsky a čiastočne tí Židia aj jidiš rozprávali a tak ďalej. Za prvej Československej republiky ešte vtedy dosť Čechov tu bolo,
Čiže naozaj dá sa povedať, že to bol taký náš spišský Babylon, nielen Levoča, ale aj celkovo Spiš. Čiže to ma tak fascinovalo, že nie až tak dávno bolo to veľmi, veľmi pestré a aj obohacujúce navzájom tu na tom Spiši. A v súčasnosti v podstate to už absolútne nie je, hej. Čiže, lebo v podstate Maďari, Nemci, Židia odtiaľto rôznym spôsobom odišli alebo museli odísť zo Spiša, čiže týchto už tu nemáme. Čiže v podstate na Spiši sú už len Slováci, Rómovia a Rusíni tiež. A niekedy to bolo oveľa pestrejšie a aj ten pomer tých Slovákov bol oveľa menší ako je teraz, možno pred tými 90 rokmi. Možno 2/3 bolo Slovákov na Spiši a teraz je možno 90%, čiže teraz sa to javí také jednoliaté, ale v minulosti to také nebolo a toto ma tak vždy zaujímalo, aj preto som s týmto prišiel, že tomuto, aby sme sa venovali, lebo až na počudovanie, čo ma prekvapilo, že takto komplexne doteraz nikto sa tomuto z historikov nevenoval, takto národnostiam. Samozrejme v minulosti boli aj nejaké knihy, štúdie, bolo toho veľa, hej, ale bolo to vždy len nejaké čiastkové, ale nikto doteraz nenapísal knihu Dejiny Nemcov na Spiši alebo Dejiny Rusínov na Spiši, takže my sme si preto povedali, že naozaj by to bolo dobré takto postupne to spracovať. Tam asi tí Nemci boli výrazní aj čo sa týka, alebo teda neviem, nemám až takú asi odbornú znalosť, ale čo sa týka fotoateliérov napríklad, čo viem, kedysi v rozhlase šla taká relácia vo Víre sveta v prúde času a z okolností Danka Rosová robila, keď som ešte tam bola redaktorka, takže sme na pokračovanie dávali aj tieto fotoateliéry a tam bolo tiež vlastne národnostne, teda veľmi rozmanité to, ako teda fungovali asi aj tí Nemci. Takže z tohto pohľadu je asi Spiš tiež taký zaujímavý. Áno, samozrejme aj tie fotoateliéry, napríklad u nás v Spišskej Novej Vsi bol fotoateliér Gustav Mac. My to máme aj časť expozície u nás v múzeu Spiša, jemu to je venované. No a on bol teda pôvodom Nemec a napríklad aj Karl Diewald, ten tiež pôsobil v Prešove aj na Spiši, aj ďalší teda fotografii. Len to bolo zase tiež také špecifické obdobie 19. začiatku 20. storočia, že oni boli pôvodom Nemci, ale už veľa z nich potom sa hlásilo k maďarskej identite, čiže bolo to také, ale podľa mena aj podľa pôvodu nepopierateľné. Veľa z tých Nemcov aj z tých fotoateliérov malo nemecký pôvod a dá sa povedať, že v období konca Uhorska tí ľudia mali aj viac identít napríklad, hej, že aj Nemecku, aj Maďarsku a takto, aj keď medzi sebou sa ženili, vydávali Nemci, Maďari, tak považovali sa možno aj za jedno, aj za druhé. Čiže aj tým to bolo také zaujímavé. Keď kažete mikrofón, tak mikrofón. Teraz som vlastne, už sa pripravuje do tlače kniha vlastne amatérskeho historika spišského Janka Petrika Železnice na Dolnom Spiši. Ja keď som to čítal, robil som nejaké úpravy, tak som bol ako šokovaný, ale v tej súvislosti sa chcem spýtať, tu bolo naozaj strašne veľa Maďarov. Ešte za Rakúsko-Uhorska dokonca Telep je vlastne, to bola oblasť osídlená nimi, takisto ten no, nezaoberám sa nejak podrobne históriou, ale to ma absolútne šokovalo, tak sa nečudujem, že tu bolo strašne veľa vlastne rodín, ktorí tu zostali vlastne, lebo aj svoje deti tu nechávali študovať, tam bol postavený internát dokonca pre deti tých železničiarov, ešte za Rakúska-Uhorska. Tak vy o tých veciach určite viete, ale asi to tiež súvisí s tým, že vlastne aj ten Spiš, povedzme od toho 15. storočia ešte od Nemcova ťažba a zvonár dokonca náš, to boli všetko buď Nemci, potom Maďari, ešte v súvislosti s tým Rakúsko-Uhorskom. Tak škoda,
škoda, že sa to aj tak akoby vytráca, lebo vlastne technicky oni priniesli strašne veľmi veľa na Spiš, čo sa týka banských diel a potom spracovania ruda týchto záležitostí. No, naozaj, hlavne čo sa týka Nemcov, lebo oni boli tu už od stredoveku, tak v podstate aj tu, keď zase ukážem na tú vašu Levoču, ale aj u nás Spišská Nová Ves, aj v podstate všetky tie naše spišské mesta, keď sa po námestiach prejdete, vidíte tie pekné mešťanské domy, tie radnice, kostoly, tie všetky najkrajšie budovy, čo máme na Spiši, tak máme vďaka Nemcom, hej, čiže vďaka tomu, že oni sa, ako tu prišli, venovali sa tomu baníctvu, obchodu, remeslu a tak ďalej, všetkým týmto najvýnosnejším činnostiam, takže samozrejme, keď mali z tohto zisky, tak potom vedeli to investovať a si stávali honosné domy, mohli stávať veľkolepé kostoly, radnice a tak ďalej, čiže z tohto to vyplývalo. A potom aj tá vzdelanosť na Spiši, aká bola, hej, že tiež to súvisí s tým rozvojom vďaka Nemcom. Tie najvýznamnejšie licea v Levoči a v Kežmarku, ktoré boli, tak tiež bolo to dané tým hospodárskym úspechom, tak potom s hospodárskym úspechom vždy súvisí aj vzdelanosť. To je všetko je to poprepájané, ale samozrejme úplne to prvotné bolo vďaka tomu, že my tu máme na Spiši v tých našich vrchoch, kopcoch vlastne to bohatstvo, hej, tých rúd, a to vlastne možno prilákalo tých Nemcov, čiže to bolo to úplne prvotné, vďaka tomu tu prišli a potom už sa mohlo všetko ostatné ďalej rozvíjať a už to išlo v priebehu tých staročí a vďaka tomu Spiš v rámci celoslovenska má asi najviac takýchto pamiatok vzácnych. To boli prví, ktorí nás vydrancovali. No. Ešte sa chce niekto niečo opýtať? Ja by som možno mala... Áno. Už naozaj poslednú. Tak teraz sme skôr hovorili o tej histórii, ale zabrdnem trošku do tých poviedok, do tých príbehov ešte, že ako vás napadá, že keď napríklad píšete nejakú poviedku, v ktorej spomeniete, že z akého regiónu je alebo z akej oblasti, tak dnes mi zarazonovali v ušiach Bystričany, lebo odtiaľ mám kamarátku, tak preto sa aj pýtam, že ako vás napadne, že túto poviedku napíšem, lebo vy hovoríte, ste spomínali, že odkiaľ pochádzate, kde žijete teraz a tak, ale určite sú poviedky, ktoré sú aj z oblastí, v ktorých ste nežili. Že ako vás napadne, že teraz napíšem, že tam sa to nachádza, alebo že tam som bol v minulosti, tak bude to zaujímavé, napíšem o tomto, alebo že či vás aj niekto iný inšpiroval, že tam bol, že nejakú príhodu vám povedal odtiaľ, alebo že ako to vlastne prichádza na svet. Áno, aj tie miesta, kde sa to odohráva, tak je to z veľkej miery napríklad tam, kde som bol, alebo vo viacerých poviedkach nejako tam dávam možno nejaké miesta, nejaké priestory, čo sa týka nejaké domy mojich starých rodičov alebo vlastne tie dediny. To je vlastne možno aj tým, že človek si to aj vizuálne vie nejako predstaviť a vie to lepšie popísať, ako keby len tak popisoval niečo, čo vôbec nepozná, niečo abstraktné. Takže aj týmto, keď niečo píšem, si pomáham nejakým skutočným priestorom, teda, kde som bol. Že je pre vás ľahšie písať o niečom, o priestore, alebo oblasti, alebo regióne, kde ste priamo boli vy? Áno, že sa vám to lepšie opisuje, je to určite jednoduchšie takto. Samozrejme, mám aj poviedky, kde je len akože je niečo úplne že vymyslené a niečo si aj predstavujem, kde som ani nikdy nebol, že len si predstavujem ten priestor, ale niektoré poviedky sú naozaj aj také, že sú to moje známe priestory, kde som bol teda a viem si to aj predstaviť teda. A je to možno aj taká podsta tomu vlastne, hej, že nejaká spomienka na tých starých rodičov, aby aj takýmto spôsobom možno to bolo uchované. Je tam napríklad nejaký opis miestnosti presne,
u starej mamy, alebo takto, jasné, že nikto iný to nevie, kto to číta, ale pre mňa je to také, že... Také dôležité, že aby to bolo uchované, aby že to bolo takto uchované. Tieto priestory, aby boli opísané, lebo je to pre vás dôležité. Áno, aj kvôli tomu to takto v niektorých, nie vo všetkých, ale v niektorých príbehoch to tak žiada. Áno, tak. Áno, ďakujem za tú účasť rozhovoru. A ja ďakujem za otázku.